Tento filter som videla už asi všade po internete, hlavne na TikToku, takže prečo by som ho neskúsila tiež. Takže tu budeme mať produkt, ktorý si dám a tu budem mať, že koľko pumpiček toho produktu. Takže si dám čelenku a ideme na to. Celkom sa akože bojím. Musím sa zmieriť s tým, že na konci tohto videa nebudem vyzerať dobre. Hej? Nebudem. Ideme na to. Ceruska na pery a koľkokrát? 3-krát. To je celkom v pohode podľa mňa. Takže poďme na to. Raz. 2. A 3. OK, to je podľa mňa úplne v pohode. Už sa mi vytočil púder, omylom, pardon. A koľkokrát? 1-krát. Fúha, to bude zaujímavé. Takže 1-krát a teraz na ktorú stranu to mám dať? Tam alebo tam? Takže dám to na čelo. Ďalej. Pery, alebo teda lips. 5-krát. Oh môj bože. Tak ideme si dať 5-krát tento NYX lips na pery. On je ale strašne taký hustý. Takže Takže raz. Dva. 3. 4. Bože, už teraz je toho veľa. A 5. Ideme ďalej, nezdávame sa. Concealer. Koľkokrát? 5. Ale to sa celkom... No, v pohode. Takže... ideme. Raz, 2, 3, 4 a 5 dám. Tuto, aby som toto zakryla, aj. Zatiaľ to celkom dobre vyzerá. Až na tie pery, no. Dajme tomu. Ale nechcem to zakriknúť. Raz, 2, 3. Poďme ďalej. Primer, prosím. Na toto, hej. Dobre. Prosím. 8 pumpiček primeru. Prosím. Raz. 2. 3. 4. Už to je veľa. 5. 6. 7, 8. Môj krásny, drahý primer. Môj primer. Tak toto je nehutné. Fuj. Tak toto akože je extrém. Dala som to, lesknem sa, som celá ako keby taká mokrá, mazlavá. Ale ideme ďalej, nezdávame sa stále. Concealer zase. Jednu pumpičku sa ešte dá zvládnuť. Tentokrát to môžeme dať túto na čelo. Tak strašne čudne dáva na toľko primeru. A vlastne som si dávala aj ten ako sa to povie, puder. Ďalej ideme. Puder blush. No, toto bude problém, keďže ja púdrový blush nemám, takže vytočíme niečo iné. Na toto 8-krát na toto si mám dať ceruzku. Môžem to skúsiť, ale to sa nepodarí. Moja krásna ceruzka. Krásna. Mala som ťa rada. Takže 8-krát.
Raz. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Na perách nič nie je, vidíš, že by som tam dala ceruzku, akorát, že tá ceruzka je celá taká úplne mazlavá z toho Takže nemyslíte vážne? Nie. Puder. 6 pumpiček pudru. Dobre. To by sme mohli celkom dať. Hej. Joj. Dobre, takže raz, 2, 3, 4. Ja si nikdy nedávam veľa pudru, takže asi tak 5, 6. Už je 6, ok. Takže máme to. Už som tak zabejkovaná, že až, ale ešte niečo si dáme. Bronzer pudrový. Pudrový nemám, ale použijem klasický. Než to som mohla ísť s tým blushom, nevadí. Jedenkrát. A teraz, kam to mám dať? Ja neviem. Nikdy som to nedávala tak na stred čela, ale jedenkrát, takže musíme to risknúť. On to už aj nejde na tom všetkom roztrieť. Bronzer, no teraz som mala bronzer, takže concealer zase. Jedenkrát. Kam ho mám dať tentokrát? Ja fakt neviem, ja to dám opäť na čelo. Dajme si poslednú vec. Primer? Nie, prečo primer? Koľkokrát? Dobre. Ešte, že raz, lebo keď mi to dalo zase nejakých 8 krát, tak ja neviem. Teraz to všetko zotriem akože s tým primerom. Super, uchvatné. Takže toto je final look. Tuto dole mi ani ten puder už nešiel rozblendiť, teda, no, totonto. Ale neviem, ono to na kamere nevyzerá zle, ale takto keď sa pozriem do zrkadla, no comment. Ale našťastie som mala šťastie, že som nemala veľa blushu, teda som ten blush aj vynechala, lebo by som bola rúžová, jak jahodka.